Tak prajem požehnaný čas aj pri sledovaní tohoto videa. Dneska sme v takejto krásnej prírode. Dnešný deň by som sa chcel zdieľať s vami možno nielen čo som sa naučil v Spojených štátoch, ale aj čo som si pripomenul, ako máme hľadiť na Božie slovo a čo je dôležité v našich životoch. Ako veriacich ľudí a kresťanov, čo sa máme pridržať a naopak, aké myšlienky treba filtrovať. V čase skúšok a ťažkostí vytrvať v modlitbe, dôvere Bohu. Počas cesty som prežíval rôzne ťažkosti alebo problémy alebo situácie, ktoré som musel vyriešiť a dôležité bolo vytrvať v modlitbe. Niekto povie, že vlastne nie je nikde sa modliť. Tiež som bol v hosteli a napríklad v našom hosteli boli podmienky, že sa nemohlo nahlas rozprávať na izbe. Tak ja som sa zakryl dekou, keď som sa modlil. Vždy sa dá nájsť, verím, nejaké miesto, kde nájdeš komórku a môžeš sa modliť k Pánu Ježišovi, aby ti pomohol s danou situáciou a s daným problémom. Ďalšiu vec, ktorú som si pripomenul, alebo tak mi bola oživená, je, že Božie zasľúbenia sa splnia. Rád hovorím, že nadšenie nie je Boží oheň, teda nadchnúť sa vieme my sami, ale Boží oheň, to Božie, je to, čo sa splní a to, čo ti Pán Ježiš zaslúbil, sa stane, či je to uzdravenie, práca, manželstvo. Dôveruj Bohu. Za ďalšie emócie ťa budú chcieť oklamať. Kráčať vierou je kráčať podľa Božieho slova. Radi by sme boli ako apoštol Pavol, radi by sme boli ako Pán Ježiš, ako apoštol Peter, ktorý chválil vo väznici, vo väzení a pravda je taká, že sa niekde nachádzame aj v našej viere. Nachádzame sa niekde v poznaní Krista a musíme tam dospieť. Samozrejme, že všetci by sme chceli chváliť v žalári, ale musíme sa pozrieť na realitu. V Božom slove sa píše, že každému je daná nejaká miera viery. Ale dobrá správa je, že tvoja viera môže rásť. Ďalší bod. Boh ťa uschopní a nasmeruje do služby. Nemyslím si, že je zlé byť horlivý, ale niekedy chceme... Ku mne prišlo napomenutie, že aby som nepredišiel Ducha Svätého. Niekedy svojou horlivosťou sme až takí horliví, že nečakáme na to, čo Boh hovorí v danej situácii a musíme si vycvičiť veľmi jasne a presne, aby sme cítili, aby sme vnímali hlas Ducha Svätého, či cez Božie slovo, či cez okolnosti. O tomto teraz nehovorím, ale každopádne Boh ťa uschopní a nasmeruje do služby. Sám som nemal nejakú odvahu kázať v New Yorku, teraz sa nechválim sebou, ale chválim sa Pánom Ježišom. A viete, čo sa stalo? Stretol som jedného evangelistu, stretol som druhého evangelistu, tretieho, štvrtého, až som nemal výhovorky. Vrajím, mal som to na srdci, oni tu kážu a ja chcem. A tak som začal. Takže Pán ti pomôže svojim nezvyčajným, možno častokrát spôsobom k tomu, do čoho ťa chce uschopniť, dá ti financie, budovu, manželku, ja neviem, čokoľvek budeš potrebovať, on má v zásobe, pretože on stvoril nielen túto prírodu nás, všetky materiálne veci, ktoré potrebuješ v službe, len musíš dôverovať a veriť. Ďalší bod. Vplyv okultizmu, kliatby, kultúry nech ťa nezajímajú. Nech je tvoj pohľad iba na Krista, na Pána Ježiša, na Otca nebeského. Venovať sa fakt evanjeliu, možno vdovám, sirotám. Služba, ktorá sa dnes opovrhuje. Všetci chceme byť youtuberi, všetci chceme kázať, ale a čo možno pomáhať chudobným, čo možno služba bezdomovcom. Tých frontov alebo tých miest, kde zasiahnu ľudí, je viacej, takže nestačí len zdvihnúť ruky a vyháňať, neviem, nejaké mocnosti, ale ja si myslím, že treba hľadať to, do čoho nás fakt Boh volá a ako zasiahnu ľudí evanjeliom, ako im priniesť dobrú správu. A možno nie vždy to bude letákom, možno nie vždy to bude len kázaním na ulici. Predsa my sme listy písané živým Bohom, tak nech vidia ľudia na nás tie dobré skutky, aby mohli oslavovať Boha. Za ďalšie nepríjemné situácie neznamenajú, že
že nie sme v Božej vôli. Častokrát počúvame, že ja sa na toto necítim, alebo tá situácia nám chce diktovať, alebo moc hľadíme na okolnosti, ktoré nám chcú povedať, že ako kráčame v Božej vôli. Myslím, že na toto môžeme úplne zabudnúť, pretože aj na tejto ceste, a verím, že to bola Božia cesta, že Pán Ježiš ma povolal, uschopnil, dal financie, zabezpeku, všetko. A pritom mnohokrát situácie neboli ľahké, mnohokrát situácie boli, že som riešil ubytovanie, stravu alebo financie. Každopádne, ako veriaci kresťania, verím, že sa nemáme zaoberať situáciou, ale začneme sa zaoberať Kristom, Božím slovom, jeho Božím zasľúbením, to, čo on hovorí o nás, nie čo ľudia hovoria o nás, nie to, čo okolnosti a situácie diktujú, ale to, čo Božie slovo hovorí. Zaďalšie, ak si poslušný, Božie načasovanie nemešká. Viete, počul som sú také vyučovania, že my si môžeme zobrať, čo chceme. Ja tomu neverím. A takisto verím tomu, že ak sme poslušní Kristovi a Duchu Svätému, Pán Ježiš, Otec nebeský, Boh má presné načasovanie na riešenie tvojej situácie, ktorú potrebuješ. Ale ak sme ho predbehli, ako Abraham predbehol s tou slúžkou ten Boží zámer, kde sa narodil Izmael, ale Izák je ten povolaný, to Božie. Častokrát vieme predbehnúť svojimi skutkami to Božie a teda fakt vnímať na Pána, aby sme nepredbehli to Božie konanie. Mám tu ešte nejaké body. Ak si poslušný v Pánovi, Pán ti dáva presne body, alebo smer, ktorý máš ísť. A není to vždy tak, že by sme vedeli, akým smerom máme ísť, ale každopádne verím, že vždy môžeme dôverovať Bohu. Že na ceste, ktorej sme, Pán Ježiš hovorí, ja som pravda, cesta aj život. A my sa mnohokrát vystrašíme okolnostiami, alebo sme nespokojní. Pán Ježiš hovorí, ja som pravda, cesta aj život. To znamená, že ak je on cesta, tak je tam s tebou a na tejto ceste som si uvedomil, že Duch Svätý, Boh si používa rôzne spôsoby. Môže to byť príroda, môže to byť cesta, môže to byť auto, môže to byť tvoja letenka, môže to byť zakúpený lístok na autobus, môže to byť rodina, ktorú máš stretnúť. Pán Boh si vie použiť každú z týchto bodov, aby ťa nasmeroval na miesto, kde potrebuješ. Posledný bod. Aj služba má rôzny rozmer. Niekedy je čas prestať a robiť to, čo chce Boh. Čo tým chcem povedať? Bol som v New Yorku a trošku som zdieľal evanjelium a prišli dvaja chlapci a možno niekto by si povedal, že prečo si prerušil evangelizáciu. A ja som prerušil evangelizáciu a začal som sa venovať týmto chlapcom, ktorí boli kresťania. A čo sa stalo? Oni potom prezradili, že nemajú ubytovanie, nemajú peniaze a nemajú kde prespať v New Yorku. A Pán dal tú milosť, čo budete počuť aj vo svedectvách, že vlastne po útorňajších bohoslužbách, ktoré boli vtedy v New Yorku, im si našli aj ubytovanie. A keby som ja tvrdohlavo vytrval v tom, že ja musím kázať evanjelium, proste bola potreba, aj niekedy je potreba možno prerušiť službu a vojsť do toho fakt, do čoho Boh chce. A niekedy je to len pomoc bratovi a sestre, ktorí sú v núdzi, ktorí vlastne potrebujú. Veď Pán Boh nám pripomína, nechcem obeť, ale chcem milosrdenstvo. Mnoho vecí sa dáva dôraz v dnešnej dobe, ale zabúda sa na milosrdenstvo, odpustenie, na siroty, vdovy, bezdomovcov, chudobných, na charitu. Verím, že tadiaľto ide cesta k požehnaniu. A hlavne v poslušnosti. Ďakujem za váš čas. Prajem pokoj Boží, aby vás Pán Ježiš a Duch Svätý viedol na miesta, kde máte byť, aby ste stáli pevne, pretože Boh je verný, pamätajme na to, a on vás aj uschopní k tomu, k čomu vás povolal.
pozdravujem aj z tohto miesta a prajem pokoj Boží.